čauko. Čau. Mohol by ťa mi kameru hneď prvú vec, ty kokos. Prvú sekundu, no. To je barec. Kolega, turn it down, I can't read right now. No try that. Tamto na snehu 16 km kalidruje. Je to byť. Čau. Čau, brácho. Čo akože není pičovinka, není pičovinka. Ukáž, čo vieš. Som ma neviem. Martin, čau. Tak morzelky ona vypráva, že len jeden. Tu, všetky. Nech sa prísť jedna ku nám. Ľudí. Kokot morzel... počkaj, hneď. Aha, utekám asi do piče. Počkaj, si tigria, také pičovné. Určite aj. Tak ja im dám niekto snúku a dáme dlora. Deadlore, jak Ja Fugias. som sa pobil s tigrom, ty kokot. A odkusol si ruku. A nebudem mať tieto dva prsty presne. Tak si ich nechám. Hey sir, I got a question for you. What's your biggest regret in your life? I don't have one so far. What are you the most happiest for in your life? A lot of things. For example? What I'm not happy about. Would you tip me 25 for it or should I send it lock? Kam však tu vedľa nás je tento Twitch CEO. Čo ti jebe, kamo? Twitch CEO. No, tak to bude počuť nás to. Skús to ešte raz. Skús. Skús to ešte raz, dám ti piče. Kulifarmiť začali. Kámo, to je taf. Co ti jebe? Čo ti jebe, počkaj, tak to je tá veka. Aura. Čo ti jebe, počkaj. Som odeč. Legenda host. Dobra, ale nesú, hej. Ja ešte keď to bolo. Niekto snažil escape, povedať, keď to dotrháme. Ja by som ich vyzabíjal všetkých, ak by sa dalo. Teraz by sa zobral biolit. Nási biolit. I tu mám vo výbehu listy. Nice. Čo ti jebe? Just for now, just for now, just for now. Pane, prečo tu natáčate? Ten kebab má hodnotenie, že minus 10. Kam inak ideme, kurva? Nakoniec. Lebo na konci uličky niečo zvyčajne býva. Čo tam býva? Stena. Čo ti jebe? I guess I'll cut it wrong today. It's not my holiday. I steal the show from them, no matter what them people say. I got it from them, but I forgot to pay. I feel like he would care about it anyway. Rád som pristali v Shenzene. 10 hodinové overlay. Crazy naska, no. Už máš, čo máš? Pochvál sa. Hoď to, kámo. Káčem na tú kameru. Dostali sme darček od nejakej pani. Na. A teraz sme jej dali horálku. Odchádzame z Číny. Security check bol najviac crazy shit. Vyzuli ma, kúkali mi do topánok. Tu vám môžete vidieť lietadlo, ktorým letíme.